Ahojte, drahí, moje meno je Katarína Palic. Vítam vás pri dnešnom vysielaní. Sprevádzam svojich klientov na ceste za zdravím, na ich spirituálnej ceste a venujem sa aromaterapii. A teda dneska sa budeme venovať téme kakao. Prečo kakao? Lebo milujem prepájať svet aromaterapie aj so spiritualitou a kakao s tým veľmi súvisí. Rada by som sa s vami podelila len práve preto, lebo moju spirituálnu cestu posunulo milovými krokmi vpred a to kúzlo môže priniesť aj do vášho života. A okrem toho, kakao ako také, poznáme, má svoju úžasnú zemitú arómu, typickú čokoládovú chuť, takže aj z hľadiska aromaterapie je to zážitok sám o sebe. Kakao nám pomáha znovu sa prepojiť s našim telom, uzemniť sa a tiež sa prepojiť s matkou zemou a so svojím vnútrom. Prirodzeným spôsobom nás dokáže zharmonizovať, vďaka čomu potom my dokážeme ľahšie plynúť so životom alebo aj príjmať informácie alebo vyššie vedenie. Ale dnes o ňom nebudem hovoriť iba ja sama, mám tu veľmi špeciálnych hostí, dokonca až dvoch a sú nimi manželia Navarrete, Andres a jeho manželka Veronika, ktorí nám dnes povedia viac o tomto úžasnom tradičnom majskom liečive. Takže zdravím vás, moji drahí. Ahoj Veronika, ahoj Andres. Ďakujeme za pozvanie. Srdečne vás tu vítam a ďakujem, že ste pozvanie prijali. Veronika dneska bude prekladať Andresa do slovenčiny, tak aby sme to mali vlastne všetko pekne v jednom jazyku. Takže Andres, prosím ťa, mohol by si sa nám viac predstaviť, čomu sa venuješ a čo teba priviedlo k práci s ceremoniálnym kakaom? Yourself and tell us what led you to work with Cacao. Hello, everyone. My name is Andres Navarrete, and I am from Mexico, from Mérida, Yucatán, which is the south of Mexico, the Caribbean part. Ahojte, volám sa Andres Navarrete a pochádzam z Mexika, z časti Yucatán, Mérida, ktoré je v južnej časti tejto krajiny. Well, it's a long story, but I try to make it short. Je to dlhý príbeh, ale musím sa ho skrátiť. I am coming from a place where there is ancestors, which are the Mayans, and they were working with different kinds of medicines. Pochádzam z miesta, kde moji predkovia sú Mayovia a robili vlastne aj pracovali aj s touto medicínou, s rôznymi medicínami. Until I was already old, like 20 years old, I knew about cacao as a ceremonial way. When you were 20 years old. Mhm. Keď mal okolo 20 rokov, tak prišiel do kontaktu s kakaom v tom ceremoniálnom zmysle. Mhm. Then I came to Europe and there was lots of ceremonies of cacao. A potom prišiel do Európy, kde sa stretol s mnohými ceremoniami kakaovými. Which I didn't know, and also they were not happening in Mexico. Ktoré predtým nepoznal, lebo v Mexiku sa s nimi nestretol. Mhm. From the Mayan part where I come from, the cacao doesn't grow there. Z oblasti, odkiaľ ja pochádzam, tak tam kakao nerastie. It's coming more from Chiapas, which is closer to, it's also south of Mexico, but it's closer to Guatemala. Skôr pochádza z oblasti Chiapas, ktoré je tiež v južnej časti Mexika, ale bližšie ku Guatemala. And in Guatemala. A v Guatemala. Mhm. So then after I was so much into so many ceremonies of cacao here in Europe, Keď sa začal stretávať s tými kakaovými ceremoniami v Európe, I started to ask Mayan elder who I was working with, opýtal sa Mayského starejšieho, s ktorým pracoval, who is my teacher, ktorý je jeho učiteľ, and what is this cacao ceremony? čo je vlastne kakaová ceremonia. Mhm. And then I find out that not only through him, but through many Mayan people, that it doesn't exist such a thing as cacao ceremony. A cez neho a ďalších starejších majských sa dozvedel, že neexistuje niečo ako kakaová ceremonia. But there is a cacao used in a very deep medicinal way. Ale kakao sa používa v hlbokej medicínskej práci.
in a long ancestral history of how deep this medicine is. V celej histórii predkov, ktoré sa používala táto medicína. Can I continue until now, or is this too long answer? Because How you like? Ako to cítiš? Alebo je to príliš dlhá odpoveď. I'm willing to go far. Myslím, že Ako ešte raz? Chce ísť hlboko. Chce ísť hlboko. Neboj sa, pôjdeme ešte hlbšie. Mám ďalšie otázky na teba. Okay. Dobre, takže spomenul si to už aj ty, že ten ako keby termín ceremoniálne kakao, môžeš nám to prosím ťa vysvetliť bližšie? Že v čom je to možno iné ako to bežné kakao, ktoré si kúpime v obchode? You mentioned the term ceremonial cacao. Can you please describe deeper what is the difference between ceremonial cacao and regular cacao that you can buy in the shop? Well, yeah. This is a very important question because now there are so many industries in the world and that produce chocolate, which is not really cacao. Je to veľmi dobrá otázka, pretože v dnešnej dobe je veľmi veľa producentí, čo produkujú čokoládu, čo nie je vlastne kakao. And the ceremonial cacao is normally produced by Mayan people. Ceremoniálne kakao je vyrábané majskými ľuďmi, who still are the keepers of very ancient knowledge, ktorí držia veľmi prastarú múdrosť and still practice the ways of how to not just cultivate the cacao, but how to prepare the medicine. A kultivujú nielen spôsob, ako vyrábať kakao, ale ako pracovať s ním ako s medicínou. There are other elements like fire, for example, during the process, which is very important, and the connection to the spirit in the moment of preparing the medicine. Je veľmi dôležité spojenie s elementami, ako napríklad oheň, ktorý sa používa pri jeho spracovaní. Other cacaos that we try that are like chocolates and different kinds of, they look the same color, but they are not the same. Iné druhy kaká, ako rôzne čokolády, ktoré majú rovnakú farbu, a nie sú také isté. They are produced from the industry and they don't have, in my opinion, like any soul in it. Pochádzajú z masovej výroby a podľa jeho názoru nemajú tú dušu. It's just to create the addiction to sugar and to make money from it. Podporujú vlastne závislosť na cukre a biznis, peniaze, ktoré z toho plynú. There is not really a deep interchange of energy. Nie je tam hlboká výmena energii. Something meaningful. Niečo, čo má zmysel. Rozumiem. Andres, ty už toto tak spomínaš viackrát, že teda pochádzaš z majskej kultúry. Aké sú historické korene a tradičné využitie teda kaká v tvojej kultúre? Mohol by si nám to viac priblížiť, možno podeliť sa o nejaký príbeh, legendu s kakaom spojené? Regarding the cacao, you can maybe share some story or tell us more. Yeah. The cacao, it was in the whole Mayan civilization. Even though it was not growing, for example, in Yucatan, where I come from. Kakao sa šíril naprieč celou majskou históriou, aj keď nerastie tam, odkiaľ Andres pochádza, čiže z Yucatánu. In the Mayan civilization, it was very advanced in many ways, and one of them was also trading and interchange of information, culture, because we are not. Jedným z spôsobov, akým sa kakao šíril, aj keď tam nebolo, bolo vlastne výmena tovaru a There is different kind of Mayan variations of language. There is Mayan quiche. Sú rôzne variácie majského jazyka, majské quiche. The Mayan itza or itzaes. Majský itza. Which is more the one I come from, and there is a lot of them. Ktorý je viac odtiaľ, kde pochádza, je ich veľmi veľa. And even though they were all connected, aj keď boli vzájomne prepojené, as a way of interchanging v rámci knowledge, výmeny,
či už nejakých informácií, values, múdrosti, hodnôt. material. We were not only one same culture. Materiálnych vecí. Aj tak neboli len jedna kultúra. So we were using cacao as an offering. Takže používali kakao ako určitú formu darov. And these are the legends of my ancestors, of the elders, To sú legendy jeho predkov, majských, starejších, telling us how the cacao was a tree ktorí hovoria, že kakao bol strom, that came to from the heart of Mother Earth. ktoré prišlo zo srdca Matky Zeme, So we can give it to his children, which is us. aby sme ho mohli ďalej odovzdať jej deťom, čo sme my, So we can offer it to the spirit, to the stars. aby sme ho mohli ďalej darovať duchu, čo sú hviezdy. It's like a mother telling its own children to offer gratitude to the stars that are also your ancestors. Je to ako matka, ktorá hovorí svojim deťom, aby vyjadrili tú vďačnosť svojim predkom, čo sú hviezdy. So basically many of the really ancient Mayan ceremonies, Takže veľa zo prastarých majských ceremonií they are to build a deep relationship with the stars. sú na to, aby sme sa hlboko prepojili s hviezdami. Because we believe that, for example, the Pleiadians Bo napríklad veríme, že Plejadiania were a civilization that came here into the planet bola civilizácia, ktorá prišla sem na planétu, to teach us, aby nás naučili, to give us all the wisdom we need to evolve. aby nám dali múdrosť, aby sme sa mohli ďalej vyvíjať. And they left also certain kind of knowledges, A nechali tú určitú múdrosť, like there is a special fire napríklad špeciálny oheň, that they teach the Mayans, ktorý naučili Majčanov, so we can speak with them. aby sme sa s nimi dokázali rozprávať. So, for example, when the Mayan people are offering cacao to the fire, Čiže ak Majčania ponúkajú, obetovávajú kakao ohňu, it's not that we are wasting the cacao, nie je to o tom, že mrháme tým kakaom, but it's a very ancient memory ale je to veľmi in our DNA prastará spomienka v našom DNA, to offer gratitude to our elder brothers. aby sme dokázali vyjadriť tú vďaku starejším, našim bratom. Krásne. Ďakujem. Už teraz som rozcítená. I feel emotional already. Poďme si ešte povedať o tom, lebo toto bola taká tá spirituálna rovina, veľmi krásna. A mňa by ešte zaujímalo, že aké sú tie benefity, ak teda kakao užívame, pijeme, pre naše telo, aj pre dušu, ak to vieš tak nejak zhrnúť. You mentioned some spiritual advantages of it. You also mentioned some benefits that involve body or maybe even spirit. Yeah. So there is a connection to everything in a conscious way. Na vedomej úrovni je všetko prepojené. I can go for a walk to the forest Môžem ísť na prechádzku do lesa, and exercise my muscles, get more active. trénovať moje svaly, byť aktívnejší, Go for running, bežať, or just walking around to get rid of some thoughts, for example. alebo len sa prechádzať, aby som si vyčistil hlavu od myšlienok. But still not feel the connection. Ale aj tak možno necítim to spojenie. There are trees. In those trees, they have a consciousness. Máme stromy a stromy majú vedomie. Actually, there are some DNA tests that the trees are very similar DNA to us. Výskumy ukazujú, že stromy majú veľmi podobné DNA ako my ľudia. I had a teacher who says that there are ascended masters who come to the earth as trees to make service. Hovorí, že stromy
sú vlastne veľmi vysokí učitelia, ktorí prišli na zem, aby nás učili. So drinking cacao come from the first step of connecting with the tree. Takže keď pijeme kakao, je to prvý krok, je to spojenie s tým stromom. And then after that, prepáč, že so stromom života? Môžeme si to tak predstaviť? Can we imagine it like that? with our family tree, Našim rodinným stromom. because we are all the same. We have roots. Všetci sme rovnakí, máme korene. We have heart. Máme srdce, We have leaves that connect to the sky, to the celestial realms. máme listy, ktoré nás spájajú s tým astrálnym svetom. We have flowers when we are blooming, when we are creating, Máme kvety, keď kvitneme a tvoríme. and we have seeds. A máme semienka. All of this understanding of life is related to drinking cacao. A všetko toto porozumenie života je vlastne, o tom je to pitie kaká. Because cacao, it's not just to drink coffee. Kakao nie je ako keď pijeme kávu. You can, of course. I mean, you can drink water and just to hydrate yourself or because you are thirsty. Dá sa to aj tak, môžeme piť vodu len na to, že sme napríklad smední a chceme sa hydratovať. Or you can bless your water. Alebo môžeme požehnať tú vodu. And actually the moleculars and the geometry of the moleculars of the water will change. A molekuly vody sa vlastne tým zmenia. Geometria. Will be much more nourishing for you. Budú oveľa vyživujúcejší pre nás. So drinking cacao in the ancient times, it was a process that was selected for the people who really needed in that moment to drink it. Takže v prastarých časoch bolo pitie kaká vybrané pre tých, ktorí naozaj ho vtedy potrebovali vypiť. And it was always with the intention. A vždy to bolo so zámerom. Hej, na to som sa aj chcela opýtať, že teda či je dôležité za každým, keď teda si kakao idem dať, mať nejaký zámer alebo nejakú možno myšlienku, alebo ako to nazvať. No, zámer asi skôr. Have an intention every time you drink cacao. Well, I wish that I could have an intention every time I drink water. Prajem si, aby som mal zámer za každým, keď pijem vodu. Is it important or not? That's a question for every person who decides to practice something that can reconnect them to their own essence. Či už je to dôležité alebo nie, je otázka pre každého, ktorý chce alebo nechce praktizovať spojenie so svojou esenciou, podstatou. In how meaningful you live your life every day. A ako do hĺbky žiješ svoj každodenný život. How do you greet the sun? Ako zdravíme slnko. How do you feel the rain? Ako cítime dážď. Me, personally, when I drink cacao, ja osobne, keď pijem kakao, I talk to the cacao rozprávam sa s kakaom as something energy that is alive, that is conscious, ako s energiou, ktorá je živá, ktorá je vedomá, and come from a very sacred tree. Pochádza z veľmi posvetného stromu. And I offer my gratitude a vždy vyjadrím vďaku to all my body, celému môjmu telu, to my organs, mojim orgánom, to my bones, mojim kostiam, to my heart. môjmu srdcu. And then to the heart 3 more times. A srdcu 3-krát. Because there are some elders that say that the cacao is the medicine of the heart. Lebo sú starejší, ktorí hovoria, že kakao je medicína srdca. And sometimes it needs the right nourishment. A niekedy potrebuje správnu výživu. Which is your own intention. Čo je tvoj vlastný zámer. Your own prayer also. Modlitba. And your vision. A vízia. So I cannot tell in general.
Že nemôžem hovoriť vo všeobecnosti, how is going to be your relationship with the roses, for example. aký bude váš vzťah napríklad s ružami. Because you will find your own relationship to it. Lebo si nájdete vlastný vzťah k tomu. But I can tell you stories about how for example, my ancestors were working with cacao, how they were drinking the cacao, how I drink the cacao now in these times. Ale môžem vám povedať ako príbeh o tom, ako moji predkovia užívali kakao, ako ja pijem kakao. To by sme si veľmi radi vypočuli. And how the cacao, the relationship with the cacao is still changing. A ako sa vzťah ku kakao stále mení. I don't judge any of these ceremonies happening all the time around Europe. I think they are important. Nesúdim žiadnu z ceremónií, ktorá sa deje v Európe. Myslím, že sú veľmi dôležité. But we shouldn't forget the roots. Ale nemali by sme zabúdať na korene. It's always important to be humble and to be open to learn. Vždy je dôležité byť skromný a otvorený novému učeniu. Even me, that I am from Mérida, Yucatán, I'm from the Mayan lands, and I have direct access to the Mayan elder. Aj keď som z Mexika, z Yucatánu a mám priamy vzťah so starejšími majskými. And I've been studying it for some time already. A študoval som to už nejaký čas, študujem. If I had the opportunity to learn from another Mayan elder or someone that carries the medicine from a long time, I would be more than happy to do it. Ak by som mal príležitosť naučiť sa od niekoho, kto pozná tú medicínu dlhý čas, tak uvítam to. Because we are in a spiritual level, I feel like we are first getting contact with these master plants. Na tej duchovnej úrovni sme v kontakte s tou rastlinou. And sometimes they can open a lot in us. A niekedy môžu potvárať veľa v nás. They can really touch deeply your heart. Môžu sa dotknúť hlboko nášho srdca. And if the ego takes over it, a to ego prevalcuje, with the wounds from the childhood, with non-resolved topics, with the family, so zraneniami z minulosti a nevyriešenými vecami v rodine, and there is no willingness to work with it, a nie je vôľa s tým pracovať, it can be a little bit challenging. Môže to byť veľká výzva. Some people can get in some kind of crisis. Ľudia môžu prísť do krízy. OK, takže Andres, ty si spomenul už tak viaceré veci naraz, ale mňa by predsa len zaujímalo, lebo teda vravel si, že neposudzuješ naše európske kakao ceremónie, ale že vy Mayovia máte iné niečo. Mohol by si nám prosím vysvetliť ten rozdiel, že ako to teda v tradičnej majskej kultúre sa robí? That you don't judge our cacao ceremonies. Could you please give us better insight into how is the cacao ceremony or ceremony in your culture? In our Mayan culture, we have fire ceremonies. V majskej kultúre majú ohňové ceremónie. In the Mayan, how you say it, locality or zone, where I come from, v majskej oblasti, odkiaľ pochádza, there is we have 3 different kind of fire ceremonies. Sú 3 druhy ohňových ceremónií. In Guatemala, I think they have more. V Guatemala si myslím, že majú viac. They are different. Sú iné. We all have the different intention because a lot of Mayan wisdom was lost. A každý máme iný zámer, lebo veľa tej majskej múdrosti bolo stratenej. So the Mayan calendar is very important. Že majský kalendár je veľmi dôležitý.
the one we work from the part where I come from, it's the talking. A v tej časti, odkiaľ pochádzam, pracujeme s Colkinom. So it's also in that this calendar, depending on the energy of the day, Je to vlastne kalendár, ktorý nám dáva informáciu o energii jednotlivých dní is how the offering is going to be made to the fire. a podľa toho dávame vlastne tú obetu, ten zámer tomu ohňu. Mhm. So in that process of making these ceremonies, V procese robenia tých ceremónií we have also cacao, tobacco, pracujeme s kakaom, s tabakom, copal. s rôznymi kadidlami, s kopalom. So it's part of it. It's not the main ceremony. Že kakao je len súčasťou toho, nie je to hlavná ceremónia. But for example, there are spaces where we can learn from this plant, Ale sú oblasti, kde sa môžeme učiť od tejto rastliny. and where it can be a very good medicine for families, for couples, A môže to byť veľmi vyživujúca medicína pre rodiny, pre partnerov, for conflicts na vyriešenie konfliktov between relationships. vo vzťahoch. Because cacao is the medicine of the heart, Lebo kakao je medicína srdca, is taking care of our relationships. čiže stará sa o naše vzťahy. How to show your gratitude that there is a new joining of families or projects, or there is a new relationship in this vision that is being born. Ak máme nejakého nového člena rodiny, alebo nová vízia sa nám rodí, alebo nový projekt, tak je to spôsob, ako to oslaviť. So then you can prepare the cacao with that intention to celebrate, Môžeme si pripraviť kakao presne s týmto zámerom, oslaviť to support an emotional process, a na podporu toho emocionálneho procesu. to give strength to the heart to keep living the life that is so full of conflicts, for example. A dať silu tomu srdcu, aby žil ten život, ktorý niekedy sa zdá byť plný konfliktov. Give it strength to your heart. Dať silu srdcu. So, for example, what I see about the ceremonies in Europe, they have a lot of dancing. It's called the static dance in cacao normally. Takže napríklad v Európe sa veľa deje extatický tanec s kakaom, čiže veľa sa tancuje. And what I can see is that in every land, of course, that needs a healing, no? Like in my land, it's a different kind of healing than here. A to, čo som spozoroval, je, že samozrejme každá krajina potrebuje liečenie. Moja krajina potrebuje liečenie aj tu. But already being here a few years made me realize of some things. Ale tým, že som tu už niekoľko rokov, tak som si mohol uvedomiť pár vecí. How it was forbidden to express yourself, to express your emotions, you know. Ako nám nebolo dovolené sa seba vyjadrovať svoje emócie. There was not really a space for the feminine energy to be itself and to express their gifts. Ženská energia nemala priestor na vyjadrenie svojich darov. When we think about dancing, yeah? Že to hovoríš teraz špeciálne o Európe alebo o Slovensku, že toto platí pre? Are you talking specifically about Europe, Slovakia, or it's about who? No, I think like it's about Europe. But of course that every country has different history. Povedal by som, že je to Európa, aj keď každá krajina má rozdielnu históriu. But when we don't think about the borders and we just think as a continent, as a soul. Ale ak sa nepozeráme na tie hranice, ale pozeráme sa na kontinent ako na dušu. The trees from here are able to communicate from the trees of Spain, for example, no? They are interconnected underground. Tak ako naše stromy dokážu komunikovať so stromami v Španielsku napríklad, lebo sú prepojené podzemí. Tak. So coming back to the topic, so I see that yeah. Just keep continue, no worries. These cacao ceremonies in the festivals are very important medicine
Takže ak sa pozrieme napríklad na kakao na rôznych festivaloch, je to veľmi dôležitá medicína, to heal the ancestors of this land. aby sme liečili predkov Mhm. tejto krajiny alebo tejto zeme. So I was talking to the Mayan elder in Mexico this last time I was this year. Posledný krát, keď som išiel do Mexika, tak som sa rozprával s Mayským starejším. And in the fire I got a vision that no, we are not here to tell the European people you are doing this wrong and you shouldn't do it like this, no? A pri ohni mu prišla správa, že nie je tu na to, aby súdil to, čo robíme, But we want to support that ale aby sme to podporovali. because we are one big family at the end. Lebo koniec koncov sme jedna veľká rodina. We want to give them their blessing Chceme from our ancestors that, okay, you have our medicine, go on with it and do it so you can heal your ancestors and bring joy, celebration to life. Čiže my sme síce tí, čo priniesli tú medicínu, ale kľudne ju užívajte, oslavujte život, dajte ten zámer. And that's why we created this retreat. A preto aj robím pobyty, ktoré sú o tom. Super, super, ďakujem. A mne tam ešte zarezonovalo, lebo Andres, častokrát spomínaš termín liečenie koreňov, liečenie predkov. Prečo je to dôležité? Healing of the roots and ancestors, why do you think it's important? I don't think that it's just important, but I think that it's the main priority of our times. Nemyslím si, že to je dôležité, ale myslím si, že je to hlavná priorita týchto časov. Because trees with sick roots, they will fall Tak ako stromy with any kind of wind that is strong. s chorými koreňmi spadnú pri akomkoľvek silnom vetre. We live in times where healing a relationship with our ancestors, it's of course it's hard. It's every day dealing with something that open up like a trauma, like a wound. Žijeme časy, keď liečenie našich predkov nie je jednoduché, lebo stále sa nám otvárajú nejaké zranenia, nejaké traumy. But it's not for nothing. It has a very important mission. Ale nie je to zbytočné, má to veľmi dôležitú misiu. It's basically changing the DNA of our next generations. Meníme tým DNA budúcich generácií. It's a process where by healing our roots we can healthily make healthy relationships with the world. Je to proces, ktorým keď vyliečíme naše korene, tak môžeme vyliečiť vzťahy so svetom. That are based on authenticity. Ktoré sú založené na autentickosti. That are based on true values. Skutočných hodnotách. Nourishment. Výžive. So it's very important always to remember that we have ancestors behind us that many of them they couldn't process certain kind of teachings. I call it teachings. Takže je dôležité si uvedomiť, že za sebou máme predkov, ktorí nedokázali prejsť tým procesom tých učení, ja to volám učenia. And when I embrace that challenge, keď príjmem tú výzvu to heal their karma, aby som vyliečil ich karmu, which is also connect to what I am here for, čo je tiež dôvod, prečo som tu. It's when I can reveal all the gifts that are in this family tree that I carry. Vtedy môžem ukázať tie dary, ktoré sú v tom rodinnom strome, ktorý nesiem. Because, for example, we don't like teach the cacao, so you can start sharing cacao, no? Napríklad neučíme kakao na to, aby sme mohli zdieľať to kakao. I mean, if you do, that's beautiful, but the intention is that the people can awaken their own gifts. A ak to robíte, je to úžasné, ale ten zámer je, že ľudia zobudia tie svoje dary, that are hidden in the roots of their family, ktoré sú skryté v koreňoch rodiny, and share them to the world. A potom ich zdieľajú so svetom. Krásne.
Zdá sa, že teda, aspoň teda ja to tak chápem, že odporúčaš prácu s kakaom alebo užívanie kaká každému, alebo pre niekoho by možno mohli byť nejaké vedľajšie účinky. Would you recommend drinking cacao for everyone, or there can be any side effect? I'm not going to say that cacao is similar to, for example, that, I received by post this ayahuasca and I'm going to try it to see what's going to happen to me. Nechcem povedať, že kakao je niečo podobné, ako keby ste dostali v obálke balíček s ayahuaskou a vyskúšam, čo to so mnou spraví. Because it already comes with a very deep blessing from the Mother Earth to nourish the heart with love, with unconditional love. I really believe that cacao is the unconditional love of the Mother Earth. Keďže má v sebe už informáciu tej bezpodmienečnej lásky Matky Zeme. But sometimes it can be like give them diamonds to children without knowing that they are diamonds. A niekedy je to ako keď dáme deťom diamanty bez toho, aby si uvedomovali, že sú diamanty. And it can be not misused, but forgotten what is the real value of this medicine. A nevravím, že to môže byť nejak zneužité, ale môže tam byť zabudnutá tá skutočná hodnota za tým. Everything in life has a light part and a dark part. It's the nature. Všetko v živote má svoju svetlú a temnú stránku. O tom je príroda. It's the yin yang. Yin yang. So of course that's why I mentioned before. I think it's beautiful that the medicine cacao is here in Europe now and is healing. Takže preto som aj povedala predtým, že je úžasné, že tá medicína kaká je v Európe a že poskytuje to liečenie. But what really heals is the consciousness. Ale čo skutočne lieči je vedomie. To do things with consciousness. Robiť veci vedome. So that's why I'm telling this with love to everyone that is sharing cacao, drinking cacao. Preto toto zo srdca zdieľam so všetkými, ktorí pijú a zdieľajú pitie kaká. Don't forget the roots. Nezabúdajte na korene. Go and find the origin of that. Choďte a hľadajte ten pôvod. Feel the call from the spirit. Vypočujte to volanie ducha. And if you don't feel, maybe you can be open to feel it. A ak ho aj necítite, tak možno len stačí byť otvorený tomu, cítiť to. Now we live in times where we are all connected with the phone. Teraz žijeme v času, keď sme všetci prepájaní telefónmi. And of course that it can be a tool that it can make us very lost. A môže to byť nástroj, ktorý nás spraví viac stratenými. Or we can use it to interconnect. Alebo ho môžeme použiť na to, aby sme sa prepájali. And okay, I received this medicine cacao, then I think it's very appreciated when there is the willingness to go and learn more from it. A ak dostanem túto medicínu kaká, tak je naozaj je k úžitku to, aby vlastne som išiel a hľadal viac sa tým. Maybe you don't have to travel to Guatemala or to Mexico. Možno nemusíte vycestovať do Guatemaly alebo Mexika. Why not? I mean, like for the people that they don't have the resources, for example. Pre ľudí, ktorí napríklad si to nemôžu dovoliť. They have kids, they have family. Majú rodinu, deti. But this medicine arrives to their lives and they want to work with it. Ale príde im tá medicína do života, chcú s ňou pracovať. So maybe when there is someone, like me in this case, or someone from Guatemala, someone from the Mexico. Čiže možno sa niekto objaví, ako napríklad and they carry alebo z Guatemaly, z Mexika. They carry the information of their grandfathers, their ancestors, the elders. Ktorí nesú tú informáciu tých prastarých predkov. That's much more affordable. To si môže dovoliť každý. Dobre. Mne tam ešte ide jedna vec, lebo ja som sa tú otázku viac menej, krásne si na ňu odpovedal, ale pýtal som sa ju aj kvôli tomu, že ak má niekto nejaký vážnejší zdravotný alebo psychický stav, napriek tomu, že cíti volanie, tak či je to pre ňoho bezpečné ísť do toho? So if there can be any side effects for some physical or mental restrictions that it can interfere with people.
You know, I heard also a lot about, for example, these prana breathwork retreats, no, or for example, these kundalini retreats, no, which I don't know so much about it. Počul som veľa napríklad o pranických pobytoch alebo kundalini Mhm. pobytoch. You know, every person that they have accumulation of so many emotions, blockages that they are postponing, yeah. Každý, kto má naakumulované tie emócie a zranenia a oddialuje to. It's like the never visit garage, no? Like you never want to go to that place and open the Your door garbage. or that garbage, no? Je to ako garáž, ktorú nechcete otvoriť, lebo je plná odpadkov a nechcete vidieť, čo to ten bordel. Because we have in our brain something that is called the mechanism of denial. V mozgu máme niečo, čo nazývame mechanizmus odmietanie. Where I can live a happy life Môžem žiť šťastný život and just keep postponing or putting aside all my feelings of resentment, anger, sadness. a dávať bokom všetky emócie, ktoré súvisia s neodpustením, hnevom, smútkom. We have 3 different parts of our brain. Máme 3 časti nášho mozgu. We have the cortex, which is all the intelligence and all the information, Je kortex, v ktorom je všetká inteligencia, informácie, the consciousness, vedomie. and we have an emotional brain, A máme aj emocionálny which mozog, is called the limbic brain. ktorý je limbický. Many times in that part of the brain, most of the people, including me in many processes and in many situations, we are like children. A veľakrát sa práve v tejto časti mozgu, nie len vy, ale aj ja sám, stávame ako deti v rôznym procesovaní, Because the emotions are teachers. lebo emócie sú učitelia. And by feeling them, A tým, že ich cítime, we can mature. tak sa môžeme stať dospelejšími. And that's why the Tzolk'in, the Mayan calendar, Preto Tzolk'in, majský kalendár, is also regulating that emotional evolution. reguluje tú emocionálnu evolúciu. It's very important part because we are emotional beings and most of the time we communicate through our emotions with the other people. Je to veľmi dôležité, lebo sme emocionálne bytosti a veľakrát komunikujeme práve cez emócie s ostatnými. Not even being able to communicate those emotions or to feel our own emotions. Nie len, že ich nevieme odkomunikovať, ale nedokážeme ich ani cítiť. It can create this place of being disconnected from my heart, from myself. A to môže spôsobiť odpojenie od môjho srdca, od seba. And then I can live a happy life that is based on feeling endorphins and stimulations all the time that make me apparently be happy, you know. A potom môžem navonok žiť šťastný život tým, že sa produkujú z vonkajška endorfíny a navonok je ten život šťastný. With the mask, you know, of happiness. S maskou toho šťastia. And then my friends invite me to this. There is this breathwork workshop. Come and try it. No? Potom dostanem napríklad pozvánku ísť na nejaký workshop dýchania. And I feel in a good mood, and I go and I try it. Cítim sa, idem, vyskúšam to. Because I want to have fun. Lebo sa chcem zabaviť. I want to feel good. Chcem sa cítiť dobre. And then after the session finished, all the Pandora box open of all the emotions that I was postponing and I wanted to feel. And a keď skončí ten workshop, tak tá Pandorina skrinka sa otvorí so všetkým, čo som nechcel cítiť, no, nevedel cítiť. And then it can happen that I will make a comment. Don't go to these breathwork retreats because they make you feel horrible. No a potom dám niekde koment, že nechoďte na tento pobyt s tým dýchaním, lebo je to hrozné. The Cacao could also open something like that. Kakao tiež môže otvoriť niečo také. It's a healer. Je to liečiteľ. So I'm not saying that it's not just a substance. It's not just how to say, like a drink, no? Nie je to len látka alebo niečo ako nápoj. But it has soul. It has spirit. Ale má dušu, ducha.
So we can start talking to your spirit Takže dokáže komunikovať s vašim duchom. and ask you, how is your life? Spýtať sa, aký je váš život, How is your heart? ako sa má vaše srdce, How are your relationships? ako sú vaše vzťahy. If I fight it, if I don't want to go there, Ak s tým bojujem a nechcem do toho ísť, even though I know it's as important as taking care of my business, aj keď viem, že je to takisto dôležité ako starať sa o svoj biznis my profession, alebo moju profesiu, then I will get into some kind of emotional crisis. potom sa môžem dostať do nejakej emocionálnej krízy. So it's important to know that when we drink this medicine, Čiže je dôležité vedieť, že keď pijeme túto medicínu, it's because we are open to heal, je to preto, že sme otvorení liečeniu, to feel ourselves, tomu, aby sme sa cítili, to listen to our heart. aby sme počúvali svoje srdce. Because sometimes, I will say, like, I'm talking about me, but I can see that we are very similar. Pretože niekedy, čo sa deje, môžem rozprávať o sebe, ale je to všeobecne, alebo sme si podobní. We don't always listen to our hearts. Nepočúvame svoje srdce. Sometimes we start listening to our egos. Kedy počúvame naše ega. We're basing our decisions in compulsive wounds, no? Kde robíme rozhodnutia na základe kompulzívnych zranení. So it's a meaningful medicine. Čiže je to veľmi hodnotná medicína. And in some deep levels, it can also, because it's how you say it, aphrodisiac medicine. A na hlbokej úrovni, keďže je to aj afrodiziakum, You can start work in open sexuality. dokáže pracovať na otvorení sexuality. But not to that everyone is going to end up having sex in the festival, no? But Takže to bude robiť každý s každým na festivaloch. but that is also reawakening that energy to start creating, to start being more creative. Ale znovu objaviť tú energiu, aby sme dokázali byť kreatívni. And it will start go there also to process if there are blocks related to sexuality, to frustration, you know. Tiež dokáže pracovať s blokmi, ktoré súvisia so sexualitou, s frustráciou. And again, we go back to the roots. A znovu ideme k koreňu. So that's why it's important also to have these spaces when we can work with the cacao in a much deeper and meaningful level. Preto je dôležité mať ten priestor, kde dokážeme pracovať s kakaom na oveľa hlbšej úrovni. Because it's like, of course, it can be used, like, as I mentioned before, to go and dance and celebrate and liberate all the tension and become that what was forbidden. Samozrejme, že dokáže aj uvoľniť to napätie a oslavovať, tancovať. To sing and to feel that euphoric feeling of being alive. Spievať, cítiť ten euforický pocit, že sme nažive. But if we take it as just that way, ale keď to len necháme pri tom, we fall in the trap of the stimulation. Tak sa dostaneme do pasy stimulácie. The endorphins. Endorfínov. Wow, tak ty si rovno už odpovedal aj na moje budúce dve otázky. Ale nevadí, ja to len tak trošku zhrnem, lebo teda už sám si spomínal to prebudzanie srdca kakaom. A to, akým spôsobom sa to odohrá pre každého jednotlivca, je úplne individuálne. You mentioned the opening of cacao and how it goes individually with each person. It can vary. Čiže zhodneme sa na tom, že to kakao vyvoláva určité emócie alebo emocionálne stavy. Môže vyvolať aj nejaké zabudnuté spomienky? We can agree that it creates some emotional response, and it also brings up some memories, some forgotten memories, hidden memories. Yeah, I mean, it can also bring in even ancient memories. Môže to prastaré spomienky vyvolať. Myslíš, že aj nejaké spomienky z minulých životov, napríklad? Connecting to your DNA. Všetko, čo súvisí s DNA. Because I believe that we have something like a spiritual heart. Lebo verím, že máme niečo ako duchovné srdce. Our heart has its own soul. Srdce, ktoré má vlastnú dušu.
So when we are connecting to the soul of our heart, Čiže ak spojíme s dušou nášho srdca, we can start remembering. vtedy si dokážeme spomenúť. Remembering very deep, ancient wisdom. Spomenúť si na veľmi prastarú múdrosť. To feel the voice of my ancestors. By som dokázal počuť hlas mojich predkov. To start remembering how to listen to the stars. Aby som si spomenul, ako The frequencies, the frekvencie, colors. farby. And of course that if you need some emotional healing related to your family, your childhood, Samozrejme, ak potrebujeme nejaké emocionálne liečenie, čo sa týka rodiny, detstva, it might bring some memories related to that. môže priniesť spomienky na to. If it's to remember the joy when you were a child and how you were playing. Ak si máme spomenúť na radosť, ktorú sme cítili ako deti, keď sme sa hrali. Or if you are feeling that you lost that sense of curiosity, of motivation. Alebo ak cítime, že sme stratili určitú zvedavosť, Feeling the life motiváciu, with that kind of magic, no? tú mágiu v živote. It can bring up some memories. Môže No? to priniesť spomienky. And it's the heart talking. No? A vtedy hovorí srdce. Tak to je krásne. A rozmýšľam ešte, lebo teda spomenul si tam viaceré roviny, v akých to kakao pôsobí, teda na tej rovine srdca, spirituality, ale aj teda tela, sexuality. Emotions, sexual energy. Tak premýšľam, že aby možno ľudia z toho neboli úplne zmetení, že za ktorý koniec to vziať, alebo za každým je to individuálne, že čo kto v ktorej chvíli potrebuje. Not to confuse people, which end should we take it from, or is it individually according to whoever needs what? Yeah, we can open, when we work in groups, we can set up an intention. Keď pracujeme v skupine, tak si môžeme dať zámer. Yeah, it's like, also for example, I realized that everything is intelligence in life, in everything that is alive. No? Keďže všetko má inteligenciu, čo je živé, čo je život. The root of alchemy Koreň tej alchýmie is that everything is alive. je v tom, že všetko je živé. The water is alive. Voda je živá. Even the plastic is alive. Aj ten plast je živý. Everything has life. Všetko má život. And that life, it's developing, it's evolving through communication. A ten život sa vyvíja cez komunikáciu. What communicates and what doesn't communicate. Čo komunikuje a čo nekomunikuje. For example, when we communicate the transgenerational trauma to the children, maybe that's not so useful. Takže ak napríklad komunikujeme transgeneračnú traumu našim deťom, nie je to až také užitočné. Yeah, but when we need to communicate something important, that in order to interchange the information, to know what is our intention. Ale ak potrebujeme niečo odkomunikovať, nejakú dôležitú informáciu, náš zámer, we can have a better results in that way. Týmto spôsobom môžeme dosiahnuť lepšie výsledky. So as the same as we talk to the water, we talk to the cacao. Tak ako sa rozprávame s vodou, tak sa rozprávame s kakaom. To set up our intention. Aby sme si dali zámer. If my intention is to heal my sexuality. Čiže môj zámer môže byť vyliečiť moju sexualitu. If I feel like I have a block in my heart. Alebo mám blok v srdci. That I have a block in my throat chakra, I cannot express my emotions. Alebo mám blok v hrdelnej čakre, neviem vyjadriť svoje emócie. So there will be a relationship. Tam bude vzťah. Of course that we cannot expect that we will control everything. Sometimes we think that my block is in my throat, no? And samozrejme nedokážeme kontrolovať všetko. Niekedy si môžem myslieť, že mám blok v mojom hrble. And actually it's in the sexuality. Ale pôvod je v sexualite. In the creative energy. Kreatívne energie. To feel the frustration. So there will be some intimate inner work happening. Bude sa diať určitá intimná vnútorná práca. How you develop the relationship. Ako je aj na nás, ako ten vzťah necháme sa vyvíjať. That's up to you, to every person that works with the medicine. To je na každom, kto pracuje s tou medicínou. How deep you want to go with it. Ako hlboko s ňou chceme ísť. Okay. A odporúčaš na začiatok začať s medicínou v domácom prostredí, alebo ísť radšej teda na nejaký retreat, alebo na nejakú skupinovku? And to start with this medicine like at home, or go for some retreat or workshop group?
I am more and more putting attention of being able to share this to the world or whoever reaches this information that I have. Čím ďalej, tým viac cítim volanie zdieľať toto so svetom, s kýmkoľvek, kto zachytí túto To be informáciu, more affordable for everyone, tak aby to bolo prístupnejšie čoraz viac. at least in the basic levels like we are doing now in this interview. Napríklad aj takýmto základným spôsobom, ako toto interview, ktoré robím. But for the ones that they really feel the call to work with this medicine of love, because love is the medicine. Ale pre tých, čo cítia volanie tejto medicíny lásky, lebo medicína je láska, We are making this retreat tak robím tento retreat, that tento is pobyt, focused on working with this medicine, ktorý sa sústreďuje na prácu s touto medicínou, the fire, the sacred fire, na posvetný oheň, that is the fire that was given to my elder. čo je tradícia, ktorá bola predaná môjmu učiteľovi starejšiemu. And also with singing. A tiež s spevom. Mhm. And all of this is all interconnected. Všetko je to poprepájané. Where we can basically unveil the mystery of this medicine Kde môžeme vlastne odkryť to mystérium tej medicíny. and understand how to take advantage of all the nourishment it contains. A pochopiť, ako dokážeme prijať všetky tie výhody, ktoré nám ponúka. No. Takže ty už si to spomenul tak okrajovo, že okrem kaká pracuješ aj s určitými inými medicínami a technikami. Mohol by si nám tu trošku viacej približiť? How you work with other medicines and techniques? Can you give us more deeper insight into that? Yeah. Medicine that I would like to mention here in this space is the melipona honey. Jedna z medicín, ktoré by som chcel v tomto priestore pozdieľať, je med melipona. In this, I allow my ego to be proud that really comes from the Mayan land I come from. A v tomto prípade dovolím môjmu egu, aby bolo hrdé, lebo pochádza z oblasti, odkiaľ som, Mayskej. Because it is a medicine that I really deeply love, and I'm very happy to share it also. Je to medicína, ktorú z hĺbky srdca milujem a chcem ju zdieľať s ostatnými. Because my grandfather was buying it. Lately I was talking to my father and he told me that my grandfather was giving it to me when I was a child. Nedávno som sa rozprával s otcom a pozdieľal so mnou, že môj starý otec mi dával túto medicínu, keď som bol malý. And I didn't know about it. A ja som o tom nevedel. And I found out already, also when I was like around 20, etc. Dozvedel som sa o nej vlastne až keď tiež som mal okolo 20 rokov. And finding out that the place where I come from is surrounded by so many people that work with these bees. A zistil som, že miesto, kde žijem, je obklopené ľuďmi, ktorí sa starajú o tieto včielky. Which is for me really like magic honey. Čo je pre mňa ako magický med. Which honey is already pure magic. Med sám o sebe je čistá magia. But these bees, they produce only 1 liter of honey in 1 year. Ale tieto včielky vyprodukujú len liter medu za rok. And it has really magical healing properties. A má naozaj veľmi magické liečivé účinky. Like they contain many properties also for the immune system, antibacterial, antifungi. Sú antibakteriálne, antiplesňové. Antifungi, anti-aging. Proti starnutiu. They can heal the pancreas, liver. Dokážu vyliečiť pankreas, pečeň. They have folic acid, for example, for the children. It's very good for their bones. Kyselina. Ja som to užívala v tehotenstve, zabudla som. Obsahujú kyselinu octovú, ktorá je veľmi dôležitá aj pre detičky. And many more. It has many more properties that are really healing. Ale o mnoho viac účinkov, ktoré sú liečivé. But the one I love the most is that it's for the eyes. Ale čo mám na nej najradšej je, že je aj pre oči. It's the only honey in the world
that can be used for the eyes. Je to jediný med na svete, ktorý sa môže použiť do očí priamo. So with this, we can measure the level of purity. Takže na tomto vidíme tú úroveň tej čistoty. That it can actually heal eye problems like Dokáže vyliečiť problémy s očami, zrakom. like for example, when you are losing the vision and all these diseases in the eyes, it helps to so many of them. Pomáha to, keď prestávame vidieť alebo máme nejaký problém s očami. And this is really I feel like I have a lot of connection to the ancient Mayans in relationship to the beast. Cítim, že má veľké spojenie s predkami, vzhľadom na to, že aj oni mali to spojenie so včelami a so včelami ako takými. In Mayan it's called Shunankap. V majčine je to Shunankap. And these are the medicine for the soul, no? A je to vlastne medicína pre dušu. And we were talking like cacao is the medicine of the heart, and the beast is even deeper, no? It's the medicine of the soul. Čiže ak kakao je medicína srdca, tak med je medicína duše. The Mayans to say that the beehive, the geometry of the beehive, Majčania napríklad hovorili, že posvetná geometria úla včelieho, which is already proved scientifically, that is a geometry that interconnects all the universe. Ktorá bola vedecky ukázaná, že prepája celý vesmír. For example, this saying that our eyes are the gates of our soul. Hovorí sa, že oči sú zrkadlo do duše. So this honey comes for that. It's called the tears of love. A tento med máme na to, sú to vlastne slzy lásky. Because when we apply the honey into the eyes, Keď si dáme ten med do očí, then tears fall out of our face, tak začnú slziť. Which are full of honey. A vlastne slzíme med. And they are perfect for the face. They can really help the skin. A to nám lieči pleť, pokožku. But the message of this medicine is that we can learn or relearn how to see life with love. Ale odkazom tejto medicíny je, že môžeme sa naučiť alebo znovu naučiť, ako vidieť s láskou. Why is this important? Because we don't practice that so much because we abuse a lot from our eyesight. A prečo je to dôležité? Nepraktizujeme to, lebo you don't practice? Like we are used to so many stimulations with the phone, with the maybe judging too much everything what we see. Lebo veľakrát zničíme oči tým, pozeráme do telefónu alebo súdime. It's like we use our eyes like 80% more than the rest of our senses. Používame oči 80% viac ako ostatné zmysly. And sometimes we forget really how to use this sense in a meaningful way. A niekedy zabudneme, ako používať tento zmysel zmysluplným spôsobom. Not just what we see, but how we see it. Nie len to, čo vidíme, ale ako to vidíme. So this medicine is for that. It's to make a deep healing of like making an integration of how we are looking at life, how we are looking at ourselves. Čiže táto medicína je na to, aby sme integrovali to, že ako sa dívame na svet, ako sa dívame sami na seba. Because what is the dark side, or not the dark side, but the destructive side of seeing? Lebo čo je tá temná, alebo tá rušivá stránka toho videnia? And it's to judge. A to je súdenie. When we are just judging. Keď len súdime. And it happened to all of us because it's part of our evolution. Deje sa to každému, lebo je to súčasť nášho vývoja. But these bees, they survive, they are more ancient than the normal bees. Ale tieto včielky prežili, lebo sú staršie ako všetky ostatné včely. And they are stainless bees. A nemajú žihadlo, nedokážu pichnúť. So sometimes they cannot even protect from some kind of ants. Čiže niekedy sa nedokážu ubraniť ani mravcovi. They are defenseless. Bez obranných mechanizmov. So it's really like love, no? Love is defenseless in a way. Takže je to ako láska určitým spôsobom, lebo tiež je bezbranná. So they survive all this time in all these ways to help us in our step of evolution as a humans. Čiže prežili všetky tieto časy, aby nám dokázali pomôcť v našom vývine. And start using our eyes consciously. A aby sme začali používať naše oči vedome. To realize that all our power and our potential as a human beings is in our eyes. Aby sme si dokázali uvedomiť, že všetka naša sila a potenciál ako ľudských bytostí je v našich očiach. And I'm not talking only about the physical eyes. A nehovorím len o fyzických očiach. But this is the gateway to actually work with your intuition, which is the third eye.
ale je to brána k tomu, ako pracovať s intuíciou, čo je naše tretie And oko. for that, we need a frequency that is very high. A na to potrebujeme frekvenciu, ktorá je veľmi vysoká. The bees, they have the frequency. A včielky majú tú frekvenciu. And the honey, for sure, it has that. A ich med to má tiež. So this medicine for me, it's really powerful. I love it. And yeah, I feel like it's very limited because you can have only a little bit because of the amount they produce. Táto medicína je veľmi úžasná, mám ju ráda, je veľmi limitovaná, lebo môžeme dostať len toľko od nich, koľko vyprodukujú. But still, it's enough honey that can be used to change the vision of certain people. Ale stále je to dostatok medu na to, aby sa zmenila vízia určitých ľudí. To create a different collective vision for our planet. Aby sme vytvorili inú kolektívnu víziu pre planetu. It's like the butterfly, no? It's like, what can a butterfly make? What kind of change? Je to ako motýl, ktorý robí zmenu. Akú zmenu robí? With such a short lifetime. Za taký krátky čas, čo žije. But it's like this theory of the butterfly that one wing can create a hurricane in a different part of the world. Je to ako teória, ktorá jedno zamávanie krídiel dokáže spraviť hurikán na opačnej strane sveta. So, I believe the same with this honey. Ja verím, že toto je aj s týmto medom. Hej, ja to môžem potvrdiť. Sice ešte som není s ním tak dlho ako s kakaom, ale zažila som si ho vlastne na poslednom retrite, kedy som ho dostala do očí. She hasn't had so much experience with it, but you gave it to her at the last retreat in now. A môžem povedať, že naozaj tých pár dní potom som skutočne videla svet inými očami. Bolo to vo veľa väčšom prijatí a láske. Much more acceptance and love. A tiež vlastne ten medík používam aj pre svojho syna, ktorý má zase kožné problémy. A on už sám to nazýva zázračný med. He also medical honey. Pretože vidí sám, ako mu to pomáha, keď ho to svrbí, má tam zapálené miesto, že to je z večera do rána veľké zlepšenia. Takže aj z takéhoto praktického hľadiska to rozhodne môžem odporúčať, ak má niekto aj zdravotné problémy. Andres, takže ty si nám zatiaľ spomenul kakao, o tom sme sa veľa rozprávali, med, ale pracuješ aj s inými ako keby technikami. Poznám ťa ako umelca, ako speváka liečivých piesní. You have another technique that I know you, that you are a musician, you work with your voice. Exactly. The singing. Áno, spev. Because our voices were silent for so many generations, no? So naše hlasy boli umlčané veľa generácií. Sometimes it's even silent for ourselves. Čiže niekedy je to tiché aj v nás. I have a few songs. I'm already making my album. Mám už niekoľko piesní, robím aj album. In 432 Hz. Vo frekvencii 432 Hz. And you can listen to my music in my YouTube channel. Môžete počúvať moju hudbu napríklad na YouTube. Very soon also in all platforms. Čo skoro aj na ostatných platformách. But what I want to say is that singing was something that for a long time I thought that I couldn't sing. Toho som si myslel, že nedokážem spievať. That I could play nice the piano, the guitar or other instruments. Viem hrať na klavír, na gitare alebo iných nástrojoch. But then my voice really opened very strongly. A potom sa môj hlas veľmi silno otvoril. When I reconnected to my soul. Keď som sa spojil so svojou dušou. So the intention of this medicine of voice healing. Takže zámer tejto medicíny, čo je liečenie hlasom, zvukom, is that voice of expression becomes very present in life. Je to, že vlastne ten hlas toho vyjadrenia sa stane veľmi prítomným v živote. That singing is a meditation that can help you to reconnect to yourself. Spev je meditácia, ktorá vám dokáže pomôcť znovu sa spojiť so sebou sami.
to the music within yourself, s vašou vnútornou hudbou, the symphony of your inner universe. symfóniou vášho vnútorného vesmíru. Mhm. That cosmic alignment of frequencies that are singing in you. Kozmická harmónia frekvencií, ktoré vo vás spievajú. So this is something that I share, and I would like to really invite the people that are here and will listen to this interview to come and try the experience. Toľko niečo málo z toho, čo zdieľam, a rád by som pozval všetkých, ktorí počúvajú túto interviu, aby si prišli zažiť tento zážitok. You don't need to be a singer Nemusíte byť spevákmi or a musician, alebo muzikantmi. or you don't need to find an excuse. Ani nemusíte hľadať výhovorku. If you feel the call Ak cítite volanie and you believe that this is for you, a veríte, že je to pre vás, just come and try it. prídite a vyskúšajte. Mhm. Dobre, takže kde najbližšie máme prísť a vyskúšať? When is the next try? The dates are the 30, 31, and 1st of June Dátum je od 30. mája do 1. júna in Pramen, Života. na pramení života. Is that the east of Slovakia, or which part of Slovakia is that? I think the central part. Stredná. No? Nebojte sa, ja potom zazdielam link do biografie, takže budú všetky informácie po kope. And it's a very unique retreat we will make, because we will make the fire of the universe. Je to veľmi jedinečný pobyt, ktorý budeme mať, lebo budeme robiť oheň, ktorý je ohňom celého univerza. Mhm. Čiže to je jeden z tých ohňov, ktorí sa ku tebe dostali od tvojich majských starejších. Exactly. It's one of those fires, and it's to talk to the stars. Presne tak. Je to jeden z tých ohňov a je to na komunikáciu s hviezdami. Mhm. Môžem, toto je skôr taká otázka pre mňa. Zaujímali by ma aj ostatné dva typy tých ohňov. A s čím sú spojené? The types of fire, what are they connected? Those are for other topics, because they are quite long. Mhm. First we will To by focus on bolo this už one. na ďalší rozhovor, lebo je to veľmi komplexné. And slowly we will, in the future, reveal the other mysteries. V budúcnosti môžeme záhady To be continued. We continue. na pokračovanie. OK. Dobre. Chcete k tomu ešte niečo dodať, čo nebolo povedané a čo by si ešte žiadalo? Would you like to add something that wasn't said and needs to be added? Yeah, I would just like to add that maybe for contradictions for children, they don't need so much cacao, because they are already so open-hearted. A čo sa týka tých nežiaducich účinkov, ktoré sme spomínali, tak možno by bolo dobre spomenúť, že pre malé detičky nepotrebujú toľko kaká. And also, cacao has a certain substance that is similar to caffeine. Keďže kakao má podobnú látku, ktorá je ako kafeín. Maybe it's good to give them just a little bit, and the rest to mix it more with water, with milk. Čiže viac to ako keby zmiešať buď s vodou alebo s mliekom. The same for pregnant women. A takisto aj tehotné. And I just want to offer the gratitude to Katarina that opened this space. Chcel by som sa poďakovať Katke za to, že otvorila tento priestor. To my wife Veronika for translating, because it's such a hard work. A moje žene Veronika, čiže preklad za tlmočenie, ale to ťažká práca. And to everyone that are here on the same path as we are. A všetkým, ktoré sú na tejto ceste, tej istej, na ktorej sme my. Because we are all one. Lebo sme všetci jedno. I have one elder that I was having a talk with his son, and he told me the last words of my grandfather was, "Forget about the last name." A mal som rozhovor so starejším, ktorý sa rozprával so svojím synom a povedal mu, že posledné slová môjho starého otca boli, že zabudni, forget about the last name. Zabudni na svoje priezvisko. Because we are one humanity. Lebo sme jedno ľudstvo. And we are times in sharing,
receiving A žijeme v dobe, keď potrebujeme zdieľať, prijímať consciously, vedome, with respect. s rešpektom. We can really go through these hard times Môžeme prejsť týmito ťažkými Mhm. časmi. and realize that all what we need is to hold each other in this Uvedomiť process si, že to, čo môžeme jeden pre druhého spraviť, je držať sa navzájom and strengthen our connection to the spirit. a posilniť svoje spojenie s duchom. Whatever is that for you that you believe. A nech je to čokoľvek, čomu veríte. For me, it doesn't have a name Pre mňa to nemá meno or a shape or form, alebo tvár, formu, but it lives in everything that exists. ale žije vo všetkom, čo je, Mhm. čo existuje. The Mayans will say jumbotik, V majčine by sme povedali jumbotik and we say also in lakej alaken. alebo môžeme povedať in lakeč alaken, That means I am the light, you are the light, čo znamená ja som svetlo, ty si svetlo. we are all the light. My sme všetci svetlo. Mhm. Ďakujem. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Andres, ešte by som ťa predsa len mohla požiadať o jednu vec. To bude taká krásna bodka na záver. One more thing she would like to ask you Mhm. for, like a cherry on the top. Viem, že máš jeden nový nástroj, ktorý pomáha aj otvárať srdce. I know the instrument that helps to open the heart. Yeah. Či by si ho na chvíľočku priniesol a ešte nám dal takú zvukovú bodku za týmto krásnym rozhovorom. Veronica's going to bring it. We're gonna wait for it. Počkáme. Thank you very much, Jumbotik. It has the symbol of the hunapku. A má symbol hunapku. Let's show it to the camera. Hunapku symbol with the hands. Mm-hmm. I don't know if you can see it well. Is the Yeah, spiral? we can see it well. No worries. Dobre, ale Vidíme veľmi dobre. mala. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas, Andres, za múdrosť, ktorú si nám priniesol od svojich predkov, od Majov, z ktorej môžeme čerpať aj my, Európania. A vidíme sa najbližšie na tvojom retreate. Už sa veľmi teším. Thank you, Katarina. Thank you for everything. Ďakujem vám veľmi pekne. A tebe, Veronika, za preklad. Bolo to úžasné. A teším sa zase na budúce. Ďakujeme našim sledovateľom. Vidíme sa zase pri ďalšom interviu. Ahojte. Ahoj. Ahoj.